Ahojte akvaristi, ja vás zdravím pri tomto videu a dnes vám chcem povedať vlastne, aký som mal taký menší problém. K.O. Nechaj to plávať. S akváriom, ktorý ma trápil už nejaký ten týždeň. Jedná sa o sinicu, o baktériu sinicu, teda riasu sinicu, ktorá mi trošku tak strpčovala život, nakoľko mal som High Technology akvárium a prešiel som na Low Technology, nakoľko mám malé krevety a bal som sa, aby sa nepriotrávili oxidom uhličitým a tak ďalej. Tak som to zrušil, veľa som kedysi hnojil, ubral som troška na hnojení a bum, vznikla istá nerovnováha svetla, živín, vody a vznikol mi totálny chaos, ale už je to na dobrej ceste, tak poďme sa pozrieť na akvárium. Priatelia, ako môžete vidieť, toto je sinica, materia sinica, ktorá mi ešte ostala v akváriu. Teraz vám ukážem fotku, ako to vyzeralo predtým, keď som mal sinice veľa. Teraz už je na ústupe, ale môžete ju stále vidieť. Je ešte jej po akváriu a strašne to smrdí. Respektíve mám pocit, že aj rastliny to dusí a pomaly rastú. Môžete vidieť, tam je nejaká krevetka ešte a sinica. Ale už je to v dobrom štádiu. Takže som happy. Na boj proti sinici mi veľmi pomohol tento prípravok od firmy Easy Life. Je to vlastne liečivo na odstranenie sinice a ešte nejaký hriaz tuším. Takže môžem povedať teraz otvorene, že za málo peňazí veľa muziky. Liečivo je 250 ml, stojí 7 eur a som s ním spokojný, nakoľko som sa snažil proti sinici bojovať štýlom, že som zatemnil akvárium, menil som viac vody, aj som vyčistil filtračné miesto, tak som to opakoval asi dosť dlhé intervaly a vôbec sa nedala prirodzenou cestou sinica zlikvidovať v mojom akváriu. Ako som už spomínal, že som prechádza z High Technology na Low Technology. Tak tento prípravok je u mňa zatiaľ veľmi, som s ním spokojný. Ak teda máte sinicu v akváriu a neviete sa jej zbaviť, tak odporúčam tento prípravok. Hoppa. Odporúčam tento prípravok. Dobre ľudia, toto je to, čo som chcel povedať vlastne. Čo sa týka môjho akvárka. Aký som mal problém a ešte si môžeme niečo čo to povedať o treba týchto malých krpcoch, ktorých je veľmi veľa a veľmi sa im darí. Takže som happy, že prosperujú a rastú do krásy. Filter beží dobre, čo mám ten nový Sansan HV602B. Stále platí to, že na filtri mám natiahnutú dámskú silonku, aby to nestiahlo krevety. Takže to je v poriadku. Inak predtým, teda vtedy, keď som mal veľa sinice, tak som nemal tieto plavúce rastliny, tieto lístočky. Tá Lemna minor tu nebola, pretože proste bola zadusená a teraz sa rozrastla, takže som úplne spokojný. Ďalšia vec je, čo vám chcem ukázať, je tento maličký hajzlík s prepáčením. Je to neritina zebra, ktorá opakovane vyskakovala z akvária, doslova tak mi vyskakovala, že bola na zemi. Tak som mu dal proste do takéhoto kýblika a zakryl som ju. Spravil som tam dierke a zakryl som ju, pretože je to samovražda táto. Toto malé čudo. Takže zatiaľ je tu a potom, keď budeme väčšie akvárium, plánujem väčšie akvárium, tak dám ju tam. Dobre ľudia.
Takže update je takýto. Mal by som to rastne pretrhať, ale ešte nechám. Je tam veľa malých kreviet, tak sa nechcem v tom veľmi vrtať. A ľudia, ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak sa vám táto videotvorba páči, tak ho podporte lajkom. Ak ešte nemáte odber, tak ho môžete dať teraz. A na budúce si povieme, aké som mal moje bývalé, ale nie priateľky, ale akvária. Takže majte sa krásne, akvaristi. Prajem vám pekný deň. Ahojte. Ak chcete vidieť, ako si vyrobiť toto krmivo, ktoré akurát jedia, tak si pozrite toto video. Ahojte!